6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Križana. Úvod zápasu teda vyznieva celkom jasne. Prospech domáceho mužstva, ktoré je vysokým favoritom tohoto zápasu. Zaplnené hľadisko samozrejme aplauduje domáceho mužstva. Očakávajú. Potom, ktoré z týchto dnešných mužstiev sa prebojuje do našej najvyššej futbalovej súťaže. Verím, že aj vy doma, vážení diváci, ste spokojní s priebehom zápasu, s jeho úrovňou i s kvalitou nášho obrazu a s kvalitou prenosu. Akcii znovu hostia Bránka, stratil Vermetky, posielajú Melicherovi, Melicher vracia prihrávku Válkovi, Válka, dopredu Morvajovi, Morvaj unikol po pravej strane, ale Otujel vyrazil Barubner a zrážajú tu za to stranu Čura. Zastavíme sa prvého polčasu, stane sa bezgólový, hostia vyrovnávajú hru v tejto chvíli, akciu nárast je pravý obranca hostujúceho mužstva, práva Kráľovicovi, stop Melicherovi, Melicherová hlavička na Trenčanského, Trenčanský v súboji s Mikulcom, prvý útočí, dáva na rovnou brankárovi Matúšovi. Je to už 18. vzájomný súboj týchto dvoch súperov, dnes poprvý raz v takomto dôležitom zápase, v ktorom ide o postup do lígy. Z tých 18 doterajších súbojov domáci vyhrali 10, hostia 4 boli remízy, čo hovorí jasne o tom, že domáci mužstvami ale aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech. Ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. To bola Bohušová prihrávka na Trenčanského. Trenčanský dáva Krasňanskému. A vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Križana. Križan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stopér hostujúceho mužstva, loptu zobral hostia. Rýchlom proti útoku, ktorý musí riešiť ubehnutím domáci brankár Matúš. Rýchla, dramatické, zaujímavá, ktorý stále zvaru bezbolového stavu 0-0. 17. minúta tohoto vzrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žirnie Kročákovej brány, hostia hrali veľké šťastie v tejto 18. minúte tohoto rozhodujúceho. Zakladá ďalší protiútok, Bohuš dáva Krasňanskému, Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obránca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hostujúceho mužstva. Znova Bohuš. Morvaj.
Krasňanský. Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za post. Hostujúci futbal. Znova v útoku. Už sú v 16. Domáce mužstva. Ani jedno, ani druhého mužstva. Boli príležitosti, bola možnosť dať gól, ale nedali aj teraz útočná akcia domáceho mužstva. Hrá v bielých dresoch Petro, Šulekovi, Šulek, Daubnerovi, Daubner zastavil loptu, zasekol, skočil k nemu Valko a Valko mu obkopol. Rovno sprednosť Amerikanovi, už sa dostáva loptu do stredu, ihriska dostáva sa strelou a bude z toho gól. Nie, útočná akcia, je gól! Domáci vedú v pomere 1-0 a strelcom gólu je Šulek, bola to priama strela, výborná strela, umiestnená strela a veľká spokojnosť hradok domáceho diváctva, všetkých tých, ktorí prišli a sledovali. Dá sa útočná akcia, hostujúceho mužstva hrajú v zelenom. Strela na bránu, Götke, boj v strede ihriska, darmo sa tam snaží Trenčanský aj Morvaj obísť brániacich hráčov. Michaleca, nepodarili sa mu lopta, ten prostriedku ihriska, obskakujú hráči okolo loptičku, obskakujú a pribehol tam Novák, vyskočil a prisadol. A to je naozaj niečo sa vidieť každý deň na ihriskách. A tak nesie loptu pomedzi nohami, dostáva sa dopredu, lopta síce prešla, ale súčasne tam bol faul a rozhodca kartička ukazuje nie takto faulovať. A je tu druhá žltá karta v tomto stretnutí. Druhá žltá karta, bude sa pokračovať v hre priamým voľným kopom hostujúceho mužstva a prosím to mimo, prepáčte, ja som myslel, že on to posúdil opačne, nakoniec kopali domáci, ale trafili len horné brno. Lopta vypadla von z ihriska, za postrannú čiaru. Jeden z divákov pribehol, aby rýchlo ju rozohrali, hodili ju do hry a hodili ju na ihrisko. Takže sa bude môcť pokračovať v hre. Hrajú temer všetci hráči, diváci. A strela opäť na bránku a išlo to vedľa. Hostia bránia sa. Lopta sa kotúla za